Iniciátorkou myšlienky potešiť osamelých seniorov na Slovensku vianočnými darčekmi bola v roku 2018 Janka Galatová, ktorá založila skupinu na Facebooku a oslovila svojich známych, vďaka ktorým sa v prvom roku podarilo vyzbierať na miesto plánovaných 30 až 800 balíkov. Za 3 roky sa im v spolupráci s 200 kontaktnými osobami podarilo odovzdať viac ako 98 tisíc krabíc do 1200 zariadení na Slovensku. Do výzvy sa zapojilo aj Handlovské sociálne oddelenie. Minulý rok sme sa zapojili do tejto krabicovej výzvy a vyzbierali sme vyše 300 krabičiek, ktoré boli odovzdané nielen do senior center v rámci mesta, ale aj do zariadenia Jazmín, čo je zariadenie krízovej intervencie osamelým seniorom, ktorí sú na opatrovateľskej službe a v doskách. Záujemcovia sa ozývali aj po ukončení zbierky a preto sa sociálne oddelenie rozhodlo potešiť tento rok viac seniorov. Vyše 400 krabíc by sme tento rok potrebovali, pretože nepôjdu len do senior centier, ale aj do toho zariadenia krízovej intervencie, čiže do Jazmínu pre osamelých seniorov v meste. A pokiaľ teda bude ten počet postačujúci, tak by sme dali aj do nemocnice, kde je vlastne doliečovacie teraz centrum, zriadené aj na oddelenie dlhodobo chorých. Ak chcete aj vyvenovať trochu lásky ľuďom, ktorí žijú sami a vianočný dárček ich poteší, nemusíte vykúpiť celý obchod. Malo by to byť robené od srdca v prvom rade. Je potrebné tú krabicu zabaliť tak, aby sa dala otvoriť, že nie zabaliť ich úplne, ale vrchnák zvlášť a spodok krabice zvlášť. Malo by tam byť niečo slané, niečo sladké, niečo pre potešenie, prípadne na nejakú záujmovú činnosť, nejaké krížovky alebo knižka, podobné veci, niečo na zahriatie, rukavice či jabka. A tak no, je to na ľuďoch. Dávajú tam kusok seba. Kreativite sa medze nekladú. Okrem potravín, ktoré rýchlo podliehajú skaze, môžete do krabice zabaliť čokoľvek, čo by podľa vás obdarovaného seniora potešilo. Najviac ma prekvapilo, že bola tam aj obálka so spiatočnou adresou. Že vlastne tí seniori môžu kontaktovať tú osobu, ktorá im darovala ten darček, a bola tam aj známka nalepená, čiže žiadne výdavky, len napísať, zalepiť a poslať adresátovi. Boli tam aj obrázky od malých detí, ktorí napísali, že ľúbime vás, babička, takže bolo to veľmi milé. Aj tento ročník je poznačený pandemickou situáciou. Všetky balíčky najskôr pobudnú v dvojitej karanténe. Najskôr, kým prídu sem ku nám na sociálne oddelenie, tu postoj, akým ich my skontrolujeme v prvýkrát v karanténe, a potom ešte my ich distribujeme do senior centra ešte pred odovzdávaním a tam budú čakať v karanténe. Naplnené krabice od topánok môžete doniesť do kancelárie sociálneho oddelenia na Mestskom úrade v Handlovej od 19. novembra do 2. decembra tohto roka. Uvidíme podľa toho, aká bude momentálna situácia v rámci covidu, či bude možné urobiť nejaké hromadné odovzdávanie, aký budeme, či budeme mať farbu takú, v akej to môžeme zrealizovať, alebo či to len my odovzdáme nejakej sociálnej pracovníčke a oni to už potom zrealizujú v rámci zariadenia. V mene všetkých obdarovaných seniorov vopred ďakujeme za lásku, ktorou naplníte krabice od topánok.